prečo máš také obrovské zuby? Is open. V tej chvíli vlk vošiel do domčeka a skôr ako stará mama stihla niečo spraviť a zdrapil ju, vyvliekol. We had 8 planets. 4 small, 4 big. I'm going to ask Adamko, stand up. It's a little tiny planet and put it next to the sun. Look kids, we have sun here, you can sit back. We have sun here, say, I see the sun. And we have Mercury, say, I see the Mercury. So, in the space we can find planets and huge yellow stars. And as well, imagine this is our planet. This is where we are living. It's Earth. No. Try again. I'm going to move like this. Put it here. And you need to go around the sun. You know how? Exactly, yes. Good job. Give me the pen. Thank you. You can sit back. Flying in the space. Very slowly, like this. Very slowly flying. Let me show you. What is it? What can you see? Say, I see the rocket. And someone's inside. Say, who is it? Who is it? Oh! Hello, kids. Hello, nice to meet you. My name is... I see the Earth. Excellent. Marganko, take our planet. Take it and stick it next to Venus. Good job. Good. Excellent. High five. Thank you. There you go. There you go. There you go. Že ak chce vyrásť, mala by zajsť za pani Zemou a ona jej pomôže vyrásť. Slniečko sa zobudilo, spínkame slnička, spínkame, ako slniečko. Vzácne šťastie, máte vzácne šťastie. Nôžky si vystiera, poznáte? Šošovička je potom taká skvelá polievočka z nej. A keby sme ju zasadili do takéto mekučkej hliny, do takéto mekučkej postielky, tak nám začne kričiť a bude. Ale Duško už zasadil. Adamko bude sadiť. Adamko sadí. Môžeš, šikovno, a
Môžete ďalšie sadiť, nech sa páči. Zaspievame tým semienkám a zavoláme im aj slniečko, aj vodičku. Áno? Takže zase. A Simonka, povieme koľko môžeš liať. Tak. Poďme sa pozrieť do záhrady, či máme už nejaké snežienky, či nám narastli. Ak si niekto niečo povedal do hore. Áno, Adamko? Že keď je jary vysoko slnko, ale keď je leto, je ešte vyššie. Presne tak, počuli ste, čo povedal Adamko? Ako sme si vraveli, ako prechádza naša planéta okolo slniečka, tak keď je zima, slnko je nižšie. Keď je jar, slnko je vyššie, ale keď je leto, tak slnko je tak vysoko, že by som musela nakresliť hore na stenu. Ale tam už tabulu nemáme. Chlebík je z obilia. A obilie vzniká z takýchto semienok. V tom miske si zasadíme jačmeň, takže ho tam vysypeme a vašou úlohou potom bude, Aniuška mi pomôže, ešte ho lepšie. Môžeš si aj dať viac. Vaška si dá viacej. To je ono. Nech sa páči. Kde sa sadí? Ešte môžeš tam malinko dosypať, ale už veľa nedá. Čo sme to nasadili, Barborka? Ak sa Toto je z tých, necháte, ono to semienko si pustí, čo sa pustí? Takýto. To je no. Adamko, poď kopkať. A tu kope a Dalia dá. Ty môžeš kopať tam. A môžete tam zakopať. Teraz tam dáme takové semiačko. No ešte kopkaj tu tak. Aké tam sú semienka? A ešte bude sadiť aj Natka. White flower. What about this flower? What color is this? Blue white. Blue. So this flower is blue. Who came here to smell our flowers? Oh, they smell so nicely. It smells so nicely. Hi. Motýle zašantia. Prišla s tuhou previazaná škatulka. A v nej bola, a v nej bola, bambulka, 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 Quack, quack. Eyes can see flowers. Try it. Bee, yes, very good. So this is takže ako sa to... Bee, yes, very good. And this? Zuzka to be Yes, sun, very good. And what is this? See? Sun. Very good. See? Butterfly, yes, very good. Adamko? This? Okay. So tell me, I see sun. A skús teraz sám. See flowers. Skúsiš ešte raz? See flowers, very good. Do škôlky rád chodím, s kamarátmi sa rád hrám, ale najradšej zo všetkého knižočky si pozerám. A vy máte radi knižky? A chlapčeky sa ako voláš? Ja neviem vaše mená. Povieš mi, ja som Parko. A ty si? Adamko. A dáš mi ručku? Kto vie sa hlási? Kto vie? Barborka, o čom je to? Karkulke. Áno, Martinko. Čiapočka. Áno. A ešte aké vy rozprávky poznáte? Prihláste sa, kto vie. Asil. Elka. Odnáš. Akú máš rozprávku rada? Akú hutikovi. Anuška má akú rozprávku rada? A ešte sa pozrite, so mnou prišli ďalšie rozprávkové postavičky. Čo je to za rozprávka? Lebo mne sa tu veľmi páči. Ja by som s vami rád ostal. Môžem?
som rád, ja si pre vás aj zajtra niečo prichystám. Toto sa Býva ružový, aj Bambi býva hnedý, keď sa dá ružové. A Bambi videla celý zlatý. Where is the bedroom? Excellent. Bedroom. Good. Bedroom. Excellent. Where is the bedroom? Bedroom. Good. Bedroom. So, we found it. Bathroom. Can you show me where is living room? Yes. Living room. Yes. Where is bathroom? And living room? Where is bedroom? Sit back. Where is table, Nika? Table, stôl. Yes, very good, Nika. Kajka, can you show me where is bath? Baña. Yes, very good. Bath is in bathroom, yes? Okay. And can you show me where is toilet? Very good, Karolinka, very good. Yes, she's sleeping. A ako sa volá tá miestnosť? Sleeping. A ako sa volá tá miestnosť, kde spínka? Kde chodíme spínkať my doma? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anusia. Usiaciku usmej sa. Hopy cupy usmej sa. Hopy cupy usmej sa. V televízore si videl. A kto by sa chcel prejsť na taký vodopád? Všetci. Nakučka kričí: Hurá! Už sme v mori! Zuzka, Peťko a Adamko sa rýchlo rozutekali na všetky strany, že sa idú pošantiť po... Na môj malý dážnik klope, klope prstíkom. Kto je pod tým dážnikom? Your turn. Good, my turn. I see the wind. Your turn. Okay, my turn again. I see the flowers. Your turn. See the flowers. And what about this picture? He has... Takže vy budete túto Maťo cvičiť s trénerom, dobre? Počúvajte, pozerajte.